Na šachovej olympiáde hrajú aj samozrejme ženy alebo ženská sekcia a aby sme nezabudli aj na toto podujatie alebo aj na naše ženy, ktoré nás reprezentujú, tak dnes som vybral dve partie, ktoré počas tých šiestich kôl vo mne tak celkom najviac zarezonovali a tie si aj dneska pozrieme. Začneme hneď prvým kolom, kedy sme hrali vlastne proti Bahamám a vyhrali sme suverene 4-0, boli sme favoriti. No a tu zohrala veľmi peknú partiu Simona Bochničková, ktorú si hneď pozrieme, ale nezabudnite ešte predtým dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu, like na video, alebo mi aj do komentára napíšte, ako si myslíte, že skončia naše ženy, či sa im podarí vlastne preskočiť nejaké svoje napríklad nasadenie. OK, poďme na to. Takisto ešte, aby som nezabudol, keď vás zaujala nejaká aj iná partia, nielen ako keby zo slovenských tímov, tak kľudne mi hoďte link, či už na Lichess alebo Českom. Pozriem sa na to, lebo sledujem aj iné partie, napríklad indických hráčov a teda tí majú akože veľmi, veľmi famózne, ale každý môže mať inú chuť. No a ja som vybral, teda ešte tak poviem, že dve partie si pozrieme. Jedna je Simona Bochničková, druhá bude Evka Repková. A Simona Bochničková mala veľmi peknú takú taktickú PSTL-ku hneď v otvorení, kde veľmi rýchlo vyhrala a naopak Evka Repková bude mať veľmi zaujímavú koncovku, ale k tomu sa dostaneme za chvíľu. Ideme s touto prvou partiou. Takže Simona Bochničková bola biela. Máme tu otvorenie, ktoré prebehlo. To zase si iba preklikáme. Výmena. E5. Napadla jazdca. OK, jazdec D5. Vymenila. Už tu teda tak trošku z tých pešiakov ako keby spotvorila. Strelec na D3. Strelec na E7. No a hneď ako keby aktívne ide dáma na G4 a samozrejme, že chce napríklad napadnúť toho pešiaka, prípadne zobrať väžu. Takže čierna tomu bráni ťahom G6. No a zahrala veľmi dobre, akože taký agresívny ťah, že H4 s plánom možno nejaké H5 a tak ďalej. No a prišlo hneď také prvé preplašenie tej čiernej, pretože hra je F5, chce samozrejme tú dámu odtiaľ to vyhnať, a takisto prerušiť vlastne diagonálu toho bielopohľného strelca, ale poznáme ťah mimochodom a teda čierna biela vyhodila pešiaka na F6 práve takýmto spôsobom. Hf6, strelec F6, no a teraz v podstate tu mohla biela pokračovať aj napríklad ťahom H5 a snažiť sa vlastne zaútočiť priamo na toho pešiaka na G6 s tým, že to celé ako keby kráľovské krídlo by bolo pod obrovským tlakom, ale ona sa rozhodla zahrať taký ťah, že veža na H3 a tú vežu vlastne takýmto spôsobom dostať čo najrýchlejšie ako keby do útoku po buď Ečkovom, Fkovom alebo Gčkovom slpci podľa toho, jak bude potrebovať. No a čierna v tej panike, úplne teda panika, ale mala vyskúšať možno niečo ako takú nejakú taktickú súku, ako strelec A6, snažiť sa vlastne tých strelcov vymeniť a po nejakom SA6 môže prísť dáma na A5 šach a po ústupe kráľa vlastne ona tiež dobere toho strelca a oslabí vlastne ten tlak na to kráľovské krídlo, ale stalo sa E5. No a tu Simonka teda to perfektne využila a preto som aj vybral túto partiu, lebo na Českome to ohodnotilo, že najbližšie 3 ťahy sú ako brilliant moves, čo teda neviem, ako často sa vám stane, že 3 ťahy po sebe máte brilliant moves, ale tu sa to stalo. Takže prvý ťah je strelec na G6 šach. No a prichádza jak blesk z jasného neba, aj keď teda, ak pozeráte nejaké takéto taktické motívy, tak je to veľmi prirodzený ťah kandidát, na ktorým treba uvažovať. A ona ustúpila kráľom na E7. Môžeme si ukázať, čo by sa stalo po HX G6, dáma krát G6 šach. Ona ustúpi, veža na F3, teda je napadnutý ten strelec, teraz dvakrát môže ho pokryť, veža na F8. A môže pokračovať strelec na G5, hop, s osilovaním tlaku na to SF6. No a keď vyhodí, tak kľudne dáma krát G5 šach. No a tu sa jedná o to, že po nejakom kráľ E6 môže zahrať dáma na G4 šach, uhne napríklad na E7, dáma na G7 šach a teraz vlastne keď ten kráľ niekam proste ustúpi, tak vlastne tá biela proste ešte vezme aj väžu, pokračuje aj v útoku, je to úplný koniec. Takže preto sa rozhodla ísť kráľom na E7, išlo väža na F3 anyway, opäť brilliant move, teda
vytvárame tlak. V podstate tá biela ho kľudne aj chce zobrať, lebo keď ho vezme, kráľ to vezme, tak môže prísť aj strelec na G5 a vlastne získame dámu. Takže ona sa rozhodla, tá čierna zahrať dáma na G8 a prichádza ďalší brilliant move, teda ten tretí v poradí, veža krát F6, aj tak proste všetky figúry, čo sú pred tým čiernym kráľom, treba nekompromisne zlikvidovať. No a tu teda ona sa rozhodla tým zahrať pešiakom na D6, ale môžeme si ukázať aj kooperatívny variant po kráľ krát F6, by mohlo prísť ako dáma F5, kráľ E7, strelec na G5, šach, kráľ na D6 napríklad, strelec na F7, napadneme dámu, môže ísť niekde dáma na G7 napríklad, a teraz ešte aj takú parádičku by tu mala, že strelec krát D5 ešte aj takýmto spôsobom proste kľudne vrátime materiál, pretože ak to vezme kráľ, tak zapojíme cez veľkú rošadu ešte aj vežu šachom na kráľa a vlastne ten čierny kráľ za chvíľočku dostane mat. Takže stalo sa D6 party, prišlo dáma na G5, teraz vlastne hrozí odťažný šach kdekoľvek s tou vežou a to už sú pomaly aj maty. Takže ona ešte napadla H6, tú dámu, ale prišlo veža na F7 a to je v podstate dvojšach, takže ona teraz nemôže vlastne tú dámu vyhodiť, pretože je to dvojšach a túto partiu už čierny hneď prehráva. Veľmi pekná taktická, rýchla partia, 18 ťahová, gratulujeme k tejto výhre. Určite to bol veľmi dobrý štart do turnaja pre Simonku Bochničkovú. No a poďme sa pozrieť na tú zapeklitú koncovku Evky Repkovej. No a spomínaná partia Evky Repkovej má inak 106 ťahov a hrali sme ju proti favorizovanému Bulharsku. Tento zápas sme aj prehrali, napokon sme uhrali iba dve remízy alebo dve remízy na dvoch šachovniciach. No a práve Evka Repková udržala vlastne remízu alebo polbod s medzinárodnou majsterkou. O 100 elo mal vyššie aj elo a veľmi teda zaujímavá náročná koncovka. Tá partia má teda 106 ťahov a ja sa budem snažiť to tak ako keby rýchlo prebehnúť, takže nebojte sa, nebude to na 3 hodiny. Prebehneme skôr otvorenie, lebo tam ja vidím vlastne také dva zaujímavé momenty, ktoré nastali, alebo dva také kľúčové pre to, čo si chceme ukázať. Takže tuto prejdeme nejaké otvorenie, alebo teda strednú hru, kde sa nachádzame aktuálne v 20. ťahu. F5, teda každá hra je nejakú svoju hru. Vidíme, že tá pozícia je v podstate v nejakej rovnováhe, tá pomerne ako keby taká zablokovaná, strategicky celkom náročná pozícia. Dobre, ale ideme ďalej. No a tu sa dostávame do nasledovnej fáze. Už vidíme, že teda nejakým spôsobom sa menili veci. Oni sa obidve aj hráčky teda dostali už aj do časovej tiesne. Mali okolo 4 až 10 minút. Takže už museli aj trošku zrýchliť a teda hľadali nejaké, nazvem to, príležitosti, kde mohli nejakým spôsobom ako keby prekvapiť toho supera alebo tú superku. Dobre. No, každá si teraz previedla nejakým spôsobom figurky, ale prišlo. Veľmi, toto je ten prvý kľúčový moment. Veža F na C2, napadnutá dáma, veža. No a tu prišlo strelec krát C2, veža krát na C2 a tá čierna sa rozhodla obetovať dámu, zobrala dáma krát C2, strelec krát C2 a tým pádom tu máme zaujímavú ako keby, nazvem to, že nerovnováhu materiálu, že vlastne biela má dámu a čierna má dve veže. A už asi viete, že do akej koncovky smerujeme, ale ešte sú na šachovnici je veľa pešiakov, čierna má dve figúry, biela má tri ľahké figúry, takže ešte toto bolo veľmi, veľmi zaujímavé, ten ďalší priebeh, alebo teda dve figúry proti dvom. Jazdec krát E5, DX E5, veža na C8. Schválne inak mi napíšte, to ma zaujíma, že či by ste chceli hrať túto koncovku viacej ako keby bielými alebo čiernymi. Ten jazdec je tu inak dosť taký opustený, nemá kam skočiť, to len tak akože by the way. Priznám sa, že asi tie dve veže, zvlášť aj preto, že sú vlastne pešiaci na šachovnici a nie je tu žiaden taký nejaký utekáč, ktorý by vlastne tá dáma vedela nejak rýchlo podporiť, môže byť z dlhodobého hľadiska aj lepšie, ale je to samozrejme, neviem, či vec vkusu alebo čo. Každopádne, pozrite sa, ako sa tá koncovka teda vyvíjala. Biela to musela hrať extrémne aktívne. Extrémne aktívne. No a po H5 uhla zobrala šach, zobrala pešiaka. Takže vidíme, že v podstate obidve sa asi snažili ako keby, že povymieňať pešiakov, aby
ani jedna strana sa nedostala do takej šlamastiky, že vlastne nejaký pešiak utečie buď bielej alebo čiernej, tomu sa chceli asi vyhnúť, takže tie výmeny pešiakov sa s nimi nejak tak stotožnili. A teraz tuto vlastne prišlo veža na F1, hrozí takýto jednoduchý mat, takže biela musí proste tým kráľom ísť na H2, ak ho chce nejak normálne pokryť, prišlo šach, uhol, šach, šach. Vyzeralo to chvíľku, že teda budú hrať na trikrát opakovanú pozíciu, ale tá čierna sa rozhodla teda hrať ďalej, zobrala toho jasca na E6, dáma krát E6, šach, no a už máme teda túto kľúčovú koncovku, kde vlastne čierne zostali dve veže a plus ešte jeden pešiak, čo je teda veľmi, veľmi nepríjemné, aj keď počítač hodnotí túto pozíciu ako úplne vyrovnanú, tak skúste si to schválne zahrať túto partiu bielými proti nejakému akože engineu a uvidíte, aké je to v úvodzovkách jednoduché. Prišlo dáma na D5. V podstate tá biela sa musí snažiť o to, ona, akože bieli to nemá nejak šancu vyhrať, pretože čierni si zdvojí tie veže na nejakom stĺpci a vy nemáte šancu ich vlastne nejak ako keby že jednu vyšachnúť. Hej, to by ten čierny musel hrať veľmi zle. To znamená, tá čierna, o čo sa musí snažiť, je to, aby stále dávala nejaké šachy, nejaké väčšie šachy to nazvem, hop, na toho kráľa, alebo ideálne vlastne dávala jednu z veží stále do väzby a tým pádom tá väža sa nevie pohnúť. Čo ešte teda problém tejto pozície, alebo taká, nazvime to, nepríjemnosť pre bieleho, je práve kráľ na H1. To, že je na H1, teraz akože není úplne podstatné, že je to H1, ale podstatné je to, že je ako keby odrezaný na tom háčkovom stĺpci a pointa toho celého je, že vlastne táto väža ho blokuje po G-stĺpci a ak by tento pešiak na H5 niekedy zmizol, tak vlastne tomu bielému hrozí ako keby jednoťahový mat, čo znamená, že tá biela by musela obetovať dámu za väžu, no a potom už čierna by vlastne s kráľom a väžom vedela dať mat. Takže toto je dosť nepríjemná situácia pre tú bielu a musela to hrať extrémne presne. Kráľ na G7, dáma krát H5 a dostávame sa presne do tejto kľúčovej pozície, inak sme v 63. ťahu a teda partia mala 106. A pozrite sa, ako veľmi náročnú pozíciu a koncovku 60 ťahov a Evička fakt, že držala, pretože ukážem iba taký akože veľmi rýchly postup, že ak si nedáte pozor, tak vám bude proste hroziť naozaj, že dvojťahový mat. Veža na G6, šach, uhla a zase dáva ako keby tú väžu do väzby a snaží sa vlastne toho kráľa ako keby držať na práve na týchto, na tom háčkovom a géčkovom slopci. To je tiež ešte veľmi dôležitá vec, lebo vlastne ten král zavadzia tým vežiam. Hej, že ten král keby sa dostal niekde inde, tak napríklad na C7, tak áno, odtiaľ to vlastne tá dáma zase by ho asi ľahšie šachovala. Tu, keď bude na tom háčkovom a géčkovom slopci, tak vlastne bude ako keby sám blokovať, nazvime to tak, tým svojim vežiam, aby vlastne oni mohli zrealizovať tento matový plán. No, každopádne tu čierna vlastne sa v princípe nemusí o nič báť a ten, kto sa musí báť o výsledok, je práve ten biely. A toto je akože extrémne ťažké, už by som toto nechcel hrať bielými, teda poviem pravdu. Šach, uhol, šach, blokáda, hej, že napríklad dáma na D5 a zblokuje tú vežu, aby tá veža nemohla vlastne dať tento jednoťahový mat. Takže veľmi ako presné ťahy, tuto musí biely ťahať a dostaneme sa, takže toto je tam tá celá myšlienka, ja to teraz ako keby zrýchlim a dostanem sa možno k takej kľúčovej pozícii, kde fakt trebalo nájsť ako keby ťažký ťah. Vidíte, ona si vlastne tie veže zdvojila a teraz je vlastne jednoťahový mat. To znamená, tu jediná ako keby nejaká šanca je vlastne tú väžu dať vždycky do väzby, aby sa nevedela pohnúť a keď ten král sa proste niekde uhne, tak zrovna proste mať nejaký šach nachystaný alebo opäť nejakú väzbu, aby vlastne tie väže sa nedokázali pohnúť. Král H7, šach, väža na G7, šach, šach. Toto je stále ako keby ten motív. Ona teda zostala napríklad na tejto dlhej diagonále, pretože hrozí väža H5 šach, takže držala, akože toto je teraz to kľúčové pole, nie dávať ako keby úplne šachy. Ťažké rozhodnutia, fakt ťažké, obdivujem túto partiu. Bum, bum, dobre, teraz takto. No a teda takto sa tu naháňali nejaký čas. A pozrite sa, že teraz sa tej čierne vlastne podarilo dať jednu väžu, alebo tú jednu väžu vlastne stále držať na tom géčkovom stĺpci a už tú druhú väžu vlastne dať na ten háčkový a tu sa jedná iba o to,
A keď ten kráľ vlastne by mal možnosť niekam uhnúť, tak je to vlastne hneď mat, alebo teda tá biela musí obetovať dámu, takže extrémne náročné. Král H6, teda po tomto šachu má jedine král H6, ako keby ústupové pole, prišlo král na H3. Tiež takéto akože dôležité tempo si dať, to teda chce odvahu. Veža na G7 napadol, šach, uhol, no a teraz vlastne hrozí král na G8. A tým pádom to by bol vlastne mat, alebo teda nebol by to mat, mohla by dojsť dáma na H4, ale vlastne o ňu by došla a potom by došiel mat vežou. No a tu našla biela akože tiež veľmi pekný moment, že nie nejaké šachy zúrivé, ale vlastne poviem príklad, že ak by dala napríklad takýto šach, tak vlastne hneď prehráva, lebo ide král G8 a to máme presne tento motív, ktorý sme tu chceli mať, možno dojsť ešte dáma H5 a vlastne to hneď mat. Takže hrať toto na increment, alebo teda s nejakými 5 minútami, môže byť veľmi náročné. Človek zaspí v tom, že však iba šachujem, no nemôžem iba šachovať, musím vlastne dávať stále pozor na tie odťažné šachy čierneho, aby som nedostal mat. A tu našla veľmi pekný teda ťah, že dáma na E6, aby blokovala to poličko, kde môže ten král ako keby odísť a uvoľniť cestu tej veži. A zároveň vlastne blokuje aj nejaké ústupové polia na tom H6, G6. Fú, akože klobúk dole. No a partia teda ešte takto pokračovala a už za chvíľu toho tá čierna mala dosť a tým, že sa nepohlo ani nejakým pešiakom veľmi dlho, ani nejaká figura nebola vymenená, tak čierna sa rozhodla teda to ukončiť, takže dala šach na G3 a biela teda to samozrejme vymenili a zostali iba králi na šachovnici. Veľmi taká akože pekná partia, ak si chcete pozrieť niečo na tému koncoviek, tak toto naozaj odporúčam. Nestáva sa to veľmi často, ale musím povedať, že ak sa vám to stane, tak schválne je dobré vedieť to hrať ako keby, alebo poznať tie motívy za každú stranu. A s tými ťažkými figurami sa to naozaj, že oveľa častejšie už je stane ako nejaká koncovka jazdec proti strelcovi. Takže schválne, ak budete mať chvíľku čas, vyskúšajte si to. No a to boli zatiaľ naše ženy po 6. kole. Pozrite si ich partie, ak by vás zaujala nejaká iná, alebo nejaká iná ako keby z iných zápasov, kľudne mi to hoďte do komentu. No a dnes sa hraje v stredu 7. kolo a držíme palce našim reprezentantom. Sledujte YouTube Bratislavskej šachovej akadémie, kde si budeme mať opäť ďalšiu rekapituláciu a ja vás zdravím. Čauky mňavky, Mišik.